Putinov Islander a Inghodes lovia ruských nepriateľov v sumi 80 vojakov a 17 vyhodených vozidel do ľuftu. Ruská armáda zasadila ukrajinským vojenským silám v regióne Sumy významný úder dvoma veľkými útokmi 4. októbra. Pri prvom útoku zasiahli zhromaždisko 47. mechanickej brigády rakety Islander M, čo malo za následok zničenie 12 obrnených vozidel a 5 nákladných aut. Spolu s tvrdeniami o zničení 80 ukrajinských vojakov. Takže za jednu ránu a toľkoto 80 vojakov zabiť plus 17 vozidel vyhodiť do ľuftu z jednej rakety, tak to už je čo povedať. Ale aj tá raketa aj budzuje ako dojem strachu, veď pozrite sa, aká je to veľká raketa. To sú riadne výbuchy, čo ukazujú, to celý dom vyhodil do ľuftu. A veľký dom.